Thank you so much. Poland, no, I'm from Slovakia. Guys, I will go like in 5 minutes, so if you want, you can ask me something now, because then I will go. Takže ľudia, tak cca o 5 minútiek pôjdem, takže ak sa ma chcete niečo spýtať, tak môžete teraz, lebo už fakt musím ísť. Lebo ho nechcem ukazovať, prečo by som ho mala ukazovať? Enriša, on ani nevie, kto si. Where are you from? From Slovakia. No, pôjdem sa už nájsť, lebo už som veľmi hladná a tak. A chcem natočiť make-up tutoriál s Shein Haul. Však ja som kľudná, ja ti len odpovedám normálne. Hej, určite to tomu budem hovoriť. How tall are you? 174. Udělala si ty zkoušky? Aké zkoušky? Ako maturitu myslíš? No, písomnú ešte neviem výsledky, ale tak slovenčinu som si hneď vlastne po mojom teste napísala správne odpovede a už vyšli reálne, že správne odpovede, aké mali byť. No a viem, že som prešla a anglinu ešte neviem. Dúfam, že to bude dobré všetko. Thank you so much. Už musím ísť za chvíľočku, ľudia, fakt. Ale ja nechápem, vždy, keď normálne mám stream, tak není vás tu až tak veľa. A vždy, keď to chcem vypnúť, tak sa vlastne mi pripojí reálne, že strašne veľa. Hello, ahojte. A už zaspávam. Nie, 20 už naozaj pôjdem, 14:20 to vypínam, takže ešte sa niečo pýtajte a potom 14:20 to už vypínam. Hello, yes I do. Hello, thank you so much. Epicia, thank you so much. Ďakujem. Tu je 14:23. Kde je 14? Ako môže byť u vás 14:23? Však minúty na celom svete sú také isté. Len čas je iný. How old? 18. Thank you, Diamond White. Thank you so much. Ďakujem. Pohodičke. Aha, viem, čo myslíš, to je tiež veľmi inak dobrý nápad, to by som tiež mohla spraviť. Takže určite. Určite, hej, že by som načala také video, že ktoré make-upy, akože veci vám odporúčam. Áno, venujem sa modelingu. Takže hej. Ďakujem krásne. Ahojte. Thank you guys. Ďakujem krásne. Thank you so much. Áno, presne tak. Lebo je to zľahčie, keď chceš, nebudem tak hovoriť. No, it's Slovak language. How tall are you? 174. Ďakujem krásne. Where do you live? In Slovakia. Ďakujem krásne. Fú, ja už odpadávam. Hej, veď toto. Už potrebujem ísť. Pojem za 4 minútky. Ďakujem krásne aj vám, prajem pekné sviatky. Ďakujem.
Thank you, ďakujem krásne. Ďakujem za ružičky. No. Fú, už teda mi vie, že som taká unavená. Ale už sa mi tak ukludnili tie vlasy, že už ich mám oveľa také lepšie. No, tak dúfam, že nebudem. Dúfam, že nie. Som zistila, že môj frajer tu ani není teraz v obývačke. Asi išiel lahnúť. How old are you? 18. Ďakujem krásne. Ľudia, potom večer budem tak okolo 8 niečo streamovať, guys. I will be streaming today like in 8 p.m. So if you want, you can then join. Because I need to go. Úžasné. So guys, I'm going. Thank you so much for joining my stream. But I will be streaming today again. But like about like 8 p.m. So definitely give me a follow and you will get a notification when I'm streaming. Takže ľudia, ďakujem všetkým, čo ste tu boli. Už naozaj musím ísť. Streamovala som už skoro 2 hodinky, takže ďakujem krásne všetkým, čo ste tu boli. Určite mi dajte follow. Dojde vám notifikácia, kedy streamujem a guys, here is also my Instagram, so you can follow me on my Instagram. I will be so grateful. Takže určite ma sledujte na mojom Instagrame. Aj tu mi určite dajte follow, budem veľmi rada. A ďakujem vám, čo ste tu všetkým boli. We will see each other again today at like about 8 p.m. I will be streaming too. So give me a follow and you will get a notification. So have a nice day. Bye. Ahojte.